A počkaj, jak na ten neustrafím oný ostrov. Pri mojom šťastí. Jo, ale musíš, no tam letí lidi teda, tak nalít musím do vody, to máš. Počkaj. Ty kráso. Dovič, čau. Jo. Som upravil hlasitosť hry, či bude nahlas alebo potichu, a mám to splnené. Dobre, takže, počkaj, to by som zase musel, ďalšie kolo skáčeme z autobusu, kde ste? Splnil to? Kámo, počkaj, bugovo, áno, mám to spravené. Poď sa, mám pre tebe jednu tu. Ešte tam. Ja len to nestiem. Čo je to? To je ten veter, voda, ale oheň, alebo čo je to? Ten. Jaj, to je tá sranda, čiera dostal to cez prdel jeden. Jo. A kámo, to bolo dobre. Ja to videl ten klip, bolo dobrý, no. A poslouchej, Abakas. No. Cíliš, koukej na mě, jo. Jakože vycíliš náboje, tak hned přepneš na druhou zbraň a cíliš. Len ja to mám všetko nabindované na kolečku, víš, ja vím. Vidio, když ti dojde náboje, vidíš, že přenabíš, rychle vymyslí kolečkem na druhou zbraň. Aby tě nezabil. Ja vím, Minecrafták, ja vím. Počkaj. Ryan, no. Zostaň na míste, dočkaj, idem ďalej, zostaň na míste, Ryan. No. Si to budeme dneska prďal robiť. Jo. Ideme na tam, ja nič nemám, ideme lúčiť, chlapci. Dám, ja taký, slyším auto, to není dobrý, že ja nemám nic. Protect. Čo je Protect? Chlapci, volá to na nás da Bantin, to je na nás. Pozor, tamhle autíčko. Nevadí, kašľam na autíčko, nič nemáme, ideme lúčiť. Na pompe sú vždy dobré zbrane. Minecraft, ak tu máš kapustu, včera si kapustu hľadám. Jo, ale to už nepotřebuji. Ale vzal ste to sebou, to je ako hýl. Hej, poďte to do Reelsu, poďte tady. Tam bude väčší loot, tady nic. Kde? Poďte. Do Reelsu, ja viem tam. Kde si Ryan? Ryan, automat. Do Peru opäť a jedeme. Musíme sa naloučiť, no. Tuto? Jo. No tady nieco bude ešte, no. Naposledy, keď som tu lúťal, tu nič dobré nebolo. Smeti, samé smeti. Ryan, ste žvolačo, máš dosť? Tá... Kúdame vlaku? Let's go. Good game. Presne tak. Ó, chlapci, ďalší element, nesete? Co? Kto nemá element, Ryan, máš element? Ne, už to mám splnený, ďalší až za 22 hodin. Ale nemyslíme ako zbraň. Zbraň mám. Poď sem, očkej. Kámo, to je ten hnusný oheň, čo stojí za... Ja mám také, hele. Za fiku. Čkaj. Ryan, stiaš tu mitiku? Čo? Toto. Nie, ja to mám. Sa nepodeli, budem súkromník. Jaaaaa. Abakas, poď sa podívať, jak sa musí. Kde si? Tu. Kámo, v robote sa nespí, to ti nikto nepovedal. Čiže, jestli to bude slyšet. Slyšel si, jak zývam. Počkaj, ticho. Sound effect. Je to oči, len ja som si to dal troška tichšie, vieš, je to oči. Jo, dobrý, nice. Ten, neviem, či ten emote nemám aj ja. To bolo zadarmo, no, že možná to máš. A neviem, myslím, Battle Passu nebo questy, ale... Neviem. Dobre, chlapci, čo ideme robiť? Ideme... Neviem, idem zabíjet, ne? Killy. Questy, ideme, čo ideme? Navštíviť horu Olymp. Ja si sednu, mne bolej nohy. Mne bolej nohy. To budeme ako takto? Ne, jdeme. Tak dobré. Aha, ty to máš, jo. Tak dobré, no. Ty já se rovnou to. Nebudem trvať, fakt. Dobre, pomeň. Tak ja vás budem zabávať. Dám. Zoberte bukance, ja vás budem zabávať. Aj, Ryan tu... Aj, ty kokcová, pozor, máme tu vystúpenie. Ináč tu bol aj Amfik, takže... Ryan, tancuj. Jaké ovace. Učí môj nápad. Takhle, počkej. Kámo, to bude klip toto. A ja počkaj, nebudem. A jedeme. A ja budem tancovať. Ale nejde mi očiť zvuk toho emo, to neviem. Dobre, kde ideme? Kde je tá hora Alunim? Ja fakt neviem, to je daleko, Abakas. No tak ide. A tam není zóna už, takže je další hrubik tam chcel spíš. Išiel by som sa uzabíjať. Dajem no proste niekam. Kde je píle, jo, je tady. Už sme tu narobili dosť prostostí. Ide sa štrilac. A kde idete? Chlapci, tak... To by to nedáva šildy. Tady je bedná. Je toho banána som ste minule naverbovať a vieš na čo ma premenil? No. Na súdek. To je dobrý, no, na súdek. Idem prieč. Jeden. Na ten launchpad bych šiel. Čo? Tam launchpad. Aha, lidi. Konečasku, voláčo.
Ještě jeden tam odhledě. Ne. Pekne. Podle čo sa mi splnilo dvakrát. Kamarád. Kámo, však ja si tu strílám a ja nemám šildy. No. Ne, první malej. Přepni na zbraň. Nevadí, jak ten máš. To sú tu dva veľké. No jasný. Ren mi jeden. Nabiť kvír. O, niekto tady otravuje. Vyšáček. Ten bol voľaký zabludený, ne? Hodná. Víš to, ja nestím. Počkej, abakás. Ok, jo. Normálne... Ďakujem, ale ne. Kámo, neflexi tu. Aká to je? Nie, tuto nechcem, ďakujem. Či jednu vec ti ukážu. Tam sa strieľa, ideme tam? Jo. OK. Jo, tak idem na fighter. Tam je oný, medailon. Na medailon. Ja som ťažký. Medailon je tam. Idem. Nemám movement žiadnej. Ty máš to, jo, tu kouli. Airbendy. Raj, naverbuj toho potáštu ešte. Idem. Hele, tady máme. Idem. Á, máme tu aj kamoša. Ale tam už sme mimo zónu, chalani. Sakra. Tam sú. Vidím je, no. Ja nemám snipu. 110. No, jeden mŕtvej. Druhý mŕtvej. Ďalší dole. Hala. Sestra. Kula, zabijú. Ja som si pohrem. Kámo. Ja zabijú ohnem. Ha, ha, ha. Na dálku, kámo. O, tam sú dve. Aha, ten mal korunku, dočkaj, nech si korunku zebrať. Jo. Počkaj, ale ja už korunku mám, nemám. Tak to si zoberiem. Zoberiem. Mám korunku. Ale tady máš zlatou. Jo, poď si vymením. Nice. Dej Ečko, poď sem, dej Ečko. Nechcete niekto snajperku zlatú, ale bez mieritka. Ty, jak sa. Čo si hovoril, Ryan? Či nechcete zlatú snajperku bez mieritka. Niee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 e
ale... Chlapci, preč. Skúsim nájsť voláky bunker. Kde voláky bunker, nechci to... Ja bych šiel, tady je niekde klíč od tamerky. Vidíš ho, Ryan? Kde? No tady, na... Nie. Tady je niekde. Ale vím, že tady je, ale... A tu? No, ale tamhle, ne? Co to je? Typek. Mrtvej. Pekne. Kde? Tady lítal normálne. Kámo, tak toto si zoberiem, keď to nesť. No, super. Koruna, hej, my to vyhrajem zase, abaká, to bude dobré. Tak áno, lebo robíme z prostosti, všetci sa tu vystrelajú. Ja už vím, jak přitáhneš ľudia z týchto, když tam dá nejaký ten, bo proste je tam přivíz. Čo myslíš teraz? No, ako na YouTube je přivíz. Vieš, koľko razy som tam pozvánku, stále odkazujem, že celé stream je na mojom, záznam je ze streamom na mojom YouTube. Ja neviem, no. Nevadí, kašlo na to. Mám ďalšie kanály, takže to máš tak Jo. Idem do zóny, ne? Neviem, kde sa flákate. Počkaj, tu sa strieľa, vyskúšam snipu. A tá nemá mieritko, to koreli tam. Nevadí už aj. Dneska sa mi dáži, všetko trefím. Kámo, môžem ti povedať, že táto ona je na dve veci. Jako, ja neviem hrať ze snajperku, ale môžem ti povedať, že táto snajperka, čo teraz mám, a je jedno, aký je to level. 116. Hele, tam je Peťa. Toho. Ten je mŕtvy. Jau. Jak sa tam miluje? Čo sa tam miluješ? 290 hlava. Idem po ňom. Nice, pekne. Padol! Chlapci toho lootu. Chvíle, sakra. Ďalší. Počkaj. 290. 290. Ja som MG Fitman. Proste najlepší sniper na celom svete, srandujem. Nie. 292 krát. Dole, počkaj, dorážačka. Je tam ešte niekto? Jo, ja ty vole. Dokončím. A tu si. Ten. Dobre, máme ich. Ešte tu niekto strieľal. To som bol ja. Počul som bola čo. Ale prd. Kámo, ja nesiem tú sniperku, ja som nemím hrať. Zavrite. Tady máte biga niekto. Biga. Biga. Zoberám si, dám si banán. Vláky. Hen. Halala. Ktoré ešte snáď? Dole. To 16. Juuu. Abo ako si každého zabijate. Wow. Chlapci, ja to ne... Ale ja to hrám prvýkrát toto. Ja to nevím hrať. Pohoda. Ja dneska hrám prvú hru. Ja nevím hrať. To dáš. Tak co teď? Robím si prdel. ja hrám dneska prvýkrát. Pre mňa najlepší edit, čo je...
Nebo víte co poté na medaily? Támhle osmíte. A čo keď zomrve? Nezomrem. Minecraft tak bež. Okay, tak bež nehaj Ryan, Minecraft bude na vinne, potom si to vyžere. Jo. potom mi dáš 20 eur, ale nesrandujem. Potom, aj, Minecraft ťa potom giftuje skiny. Ale tiež mám taký pocit, že to dáme. Jo. Počkaj. Tady som niekde teda už. Zmizlo označenie. To si vidieť, že my sme silní. No oni už sú tady niekde. Tak bacha na to. V tom Reelsu asi. Jak my ideme po ní, tak oni môžu ísť po nás. Jo. Milujem kopčeky, kde sa nedá vyskočiť. Oni sú v Reelsu, kam jdete? Už tam ne, už ne, Abakas. Čak, ale ja sa s tým dostal na vrch. Nevidím nič. Jo. Vy kam idete? Ja neviem kam. Ja sa bojím. V Reelsu. Kde sú? V Reelsu, na mapie ten kruh. To vidím, ale nevidím, kde by behali. No ja také nevidím ešte. Tam budú, ale 100% budú na tom linie. Bota stále máme, kámo, ten žije ešte. 8 po... Jo. No. Ale už sa priblížile, ja nevidím. Tiež nie. A tam sú strelby. Neviem presne kde. Ale buď sú pri tej ruke, alebo pri... Zatím ja nevidím. Ryan, asi ti vypadol mikrofón. Jo, vidím, je vodia. Prečo? Ja nedobre, tak to bol... Starej, zatím. Čo si hovoril Abakas? Je tam že... smrát. Už nič, to myslel, že ti vypadol mikrofón. Tam pláve ne. Další. Halala. A tam je, uteká. Kámo, tak ten skáče. Mne, no. Ten keby neskročil, tak on by bol dead. To nedáš to moc ďaleko. To sa stane zázraka. A tam je ešte jedna, tam. Dobre, poďme za nimi. Neste sa mi čakali, až pôjdu oni po... Tak blízko. Ty vole, taky tak blízko. Fú. Taky zase. Označ mi to, keď ich vidíš z hora, označ mi to. Zase, ja to cvím úplne desne pred ním. Ja nemôžem. Označ mi to, ja som dole, označ mi to. V tej vode. Tam. Tak to najedem. Fú, tak. Dobre, nasrali ma, idem tam. Poď ti dám. Keď mňa niekto nasrie, už vedia, že zomra. Majú poprdeli. Oni iba utekajú, nič iné. Kde sú? Okej. Okay. A tam sú. Tam ať mi nasrie. Ja tam žuval. Kámo, že to je tučím samý bot. Wuuu. Zabil si ich. Ešte tu sú. Dostal ešte tam je hore, tu je ešte hore. On uteká! Strieľajte na ňo! Ja nemám čo nabiť. Strieľajte, nech vybuchne. Vybuchne mu to auto. Pekne. No. Wuuu, kámo. Oni by si zabili bota. Nehaj, my ho pomstíme. Pomstíme sa mu. Chlapci, 24 kilo máme. Minecraft ťa kde sám, ten si dostal na budku. Ešte dvaja poti nám jeden to dáme. Jeden mŕtvej. Prečo nie v tej štúrie čore? Kam išiel? A tam je. Dole? Yes. Ešte máme dvoch. Kalani, zóna, bacha na zónu. Ja ho tu počujem niekde. Je to tam. Kámo, dole. Let's go. Dole. Ja. Paráda. So snajperkou. Tomu sa poví sakra tímová práca. Lobby alebo ready? Hej, to je samo ty viny, Abakas. Poďte do lobbyčka, chali. Yes. Zaberám ešte štvrtého. Pecka! Žijem, Abakas. Á, kámo. Náhra. Dobre zahrývať sa kolo. Abakas najviac pomáhal. Hele, jdu na vecko, hneď přijdu, Abakas. Dobrý nápad, idem aj ja. yes, tak jdem. tak idem potom aj ja. No poď, Radek. Dočkaj, ale až keď budem v lobíčku, lebo zasa mi to na zaseklo. Či som dostal voláke? Čau, Radek. Čau. No, som sa lakol, že nemáš mikrofón. Mám. Ale ani ste tu? Ja som tu. Okej. Okay. Takže aké kosti, keď nás čakajú? Takže musíme ísť pri... Vyskočiť pri svatyni elementov. To je kde? Jo. A potom sa idú robiť... týždenné questy. Chalani, vy už ja to máte splnené? Outlast player beat s tou bosskou zbraňou, aby ste trafili oného? Toto. Tento prvý quest. No ja. Som tu Abakas. Radek, až máš pustený môj stream, vypni si prosím ťa zvuk, lebo očujem ozvenu. Že vypni si zvuk na streame. No, takže plán je takýto. Ideme pristáť pri svätyni živlov. Kto vy označte to na mape, lebo ja nemám ani šajnu. Ja neviem, jak sa to menuje přímo, lokace.
Ja ale... sme všetci ten istý. Ale do tenkoes máte spravený už. Jaké? Land at element shrine from the bus. Jo, tak to vím, kde je. No tak to znaš na mape, lebo ja nemám ani shrine, dobre? Dobre. Ideme. Dobrý, už to bude, jenom si dávam skin. Tak, označuju, jo? Chlapci, toľko Zeusov. ešte jednou. Land at an elemental shrine from the bus. No tak to je asi tá, ne? Mám mytikama, ne? Nebo ne? Ja to mám preložené, už to hovorím, ale štvrtý raz. Pristaňte pri svetení živlov z autobusu. Kde je svatý na živlov? Ja neviem, kde to je, kamo. Šeriné niečo, ja neviem. Teraz som ti to preložil, preložené som ti to prečítal teraz. No jasný, ale na mapie, ja neviem. To má sere, že nemôže si tam dať, že track quest, víš? No. Počkaj, ale vlastne však, ono ti to tu ukazuje. Takže pri jednej lokácii, tak ježiš, jaký dilinges. Tak už vím potom, jak na to. To sú tí element blbosti, čo zbíraš, tí plagatiky, pri jednom z toho musíme pristať. Nie, ja chápem. Už viem kam, už viem. Jaké? A vám to tak bolo načítavo, alebo len mne? I mne. Ja mám tak iba 10. Ty kráso. To je hodne. Ježiš, vy ste aký slávne. Rajen je najlepší. Čo to tak bolo načítavo? Ten Radek mikrofón. Pekne, Radek, pekne. Money do, jiggle, head pose. Hehehehe. Bad choice. Mona trepo. Jina Rus. Lati, lobičko sa zbláznilo. Mám to také chalani. Dobrý, dobrý. Do left. To je dobrá písnička. Víte, čo rozmýšľam, že ja si pre dňa streamujem na oni, na YouTube. Jo. No a nemusím robiť videá potom. Jo, no, tak je zase jo. Ježiš, ja si pamätám to prvé video, keď som tam bol a hral som prvýkrát s tebou, ja som sa úplne hambil. Kámo, však z teba som nevedel dostať ani MacKef. Haló? Áno, sme tu. Kámo, ale títo wallpapery, loading screeny sú fakt nádherné. Jo, perfektne. Jo, tak musíme rýbiť. Radek, vypni si zvuk, prosím ťa, na mojom streame, lebo robí to ozvenu. Chlapci, označujem tú budečku a ideme tam vyskakuť. Idem. Jaj. Už tam bol plotý. Kámo, ale padá sem dosť ľudí. To dáme, na najlepší. Yes. Traf to, prosím ťa, traf to. Jo. Kámo, to je voľa ako rušil, však mne padá hneď celý tým. To kdyby ste ľudia jak hrou, tak... My ich zabijeme, dúfam. Jo, dou sem. Vypadá hodne ľudí. Ja budu zbraň. Máte voľa do queer? Ja to máme. Pickax. Dobrý. Jej, easy, vy strašne slabý je. Aj, áno, bolo to ono. Pozor, tady sú ešte lidi. Jo, tam nebolo zbraň. Majú tam loot? Dobrý. Nebolo zbraň. Vypackám ťa s pickaxom, kámo. No, easy, dead. Pickax, poď. Yes. Poď, abaka. Aj, to si ty. Chlapci, to je na figu, mať všetky rovnaké skiny. Hej, kto mi to vypukol? Jo, ja to keď snú. Počúvajte, šmejdi. Ja si ho sundám, ja si ho vylúčim, jo? Ja nič nemám, ja musím ísť hentam a ja nič nemám. Chce tu legend. Abakas, keď nič nemáš, tak tu máš tu legend, teda ja to nechcem. Ja idem tuto na tento ostrov. Musím ukradnúť všetko, čo tam je. Čo? Čau. Prečo? Počkaj, ja si túto slečnú pokecám. Saku mi daj. A ja sa vemu sniperku, no. Asi koupím snipu. Radek, ty si mi všetko zebral. On ti to zebral, no. Počkaj, nie, dobre, nič. Ja taký som si ukoupil. Počtrkový skoup. Nice. Toto... Je volodolné. Ale bandáže. Ten príč. Ten Tommy. Ryan. Čo, vy ste toto všetko vylútili, ja nič nemám, chlapci. Vy ste mi to všetko zebrali. Ja také nic nemám, mám jenom zelený a epic. Jdem pryč, letíme do Rius. Poďte sem. Jdeš? Tamhle jo, tady. A to je aké veľké toto, to nebolo, ja si nepamätám, že by to bolo také veľké. No, pretože to vidíš poprvý ze zora. Ja, to tiež. Jo. Vieš, že som tu buď dostal na budku, alebo si ho prejel niečo. Počkaj, zahrám sa na špinu a dáme bounty. Ty krása, nemám moc ledaké doň. Počujete, to je auto. Taky počul auto. Jo, kámo. Slyším nejaký auto. Jo, počujem. Kde je? Ten Radek je úplne tichý. 7. Kámo, by si sa čudoval, jak 7-roční chlapci vedia hrať túto hru. No práve. To je hodne divné.
To já nechápal ani co je... Ne, hlavně. Co myslíš, že skápem na full damage? Čáče, jsi to zhruba volady. Já slyším o zvěnu, ledako. A já. Tak to je Radeček. Ne, však hovor, že to... Radej, že to máš vypnuté? Pane, mám vypnuté stream. Raj, není si to ty? Nie. Já taky ne právě. Počkaj. Á, to je jedno, kašla na to. Tu sa strídla. Kde si? Jo tam? Ja sa do prodeša. Mne ma odpeknú úplne dolu. Jem tam. Ty vole. To už nikde nevidím. Tam už mne odpeknú úplne dolu. Kalani, potom až by ste našli legendárku, nehajte ho ležať, ja mám na to miniquest. Dobre? Jo. Jo. Je, dočkaj, teba nebudem provokovať. Let. Do ďalší na rade. Dole. Po kom strieľaš? Vnútri sú dvaja. Ktorá žačka? Dobrý. Ktorá žačka? Veš? Hore, ešte jeden na hore jeden. Koľko máte killov? No, žiadny, kdy si mi odpeknú zádu. Ja jeden. Už sa vezmu. Chcete, Volado? Dík. Si mohol povedať, bol by som ti ho vyhodil. Má to niekto náboj do pumpy. Koľko by si potreboval? Neviem, stačí 8. Á, poď sa zebrať. Mám 8. A ďakujem. Tam ešte niekto. Dead. Podám snipe. Došiel z tejto strany. Tam je. Po kopci ide hore, chalani. Po kopci. Nedošiel náboj do snipe. Ja mám. Ty vole, to vyžral. Máš to. Máme dokopy 11 kg, ja mám 6. Prečo som zebral túto sprostosť, keď som... Ja bych mal výsť, keby som vyžil. Ja neviem ani čo to znamená. WTF. Ale no, chlapci. Kde? Tu mi ukazuje. Tu je volade. Hlavne no stress, no stress. Nemôžem ho označiť, nevidím ho. Tu je. Kto mi ho vyžral? Ja. No von. Chlapci, nevyžírajte si kvíli. Radek. Mám neurčivú. Radek, ja viem, že nemáš taký veľký... No ani ja nemám. Ale my hráme zero buildy, na čo ťažíš? Ale však to je jedno. Stáva sa. Kašli na to, Ryan, je to hra. Týmto smerom, týmto smerom. A tam sú hore. Poď, Radek, čekej, so mnou. Čekej, kámo, ja nemám nic. Počkaj. Čekej, Ryan. Dobre, idem. Vedia o nás. Ja mám to nabito. Okej. Okay. Ja nemám snipe. Vystraž hlavu. Teda náboje do snipe. Ja dáme sa chceš. No. Tam sú hore, chalani. 24. No, print. Tam pri mlyne, bacha. Tady. Kde? Som bácha. Dobre. Kde na to nie? Ešte som chcel. Radek, nejíp sa, Radek, nejíp sa. Ani som si to nevšimol. Počkaj, tu máš medkit. Nepotřebuji tu gator peeker všetko. Aha, máš. Nechcem, ale... Chcem do airbom. Vyšiel do zóny, hele. Poďte na toho bossa rýchle. Jako tu je boss? Má to náboj do SMGčka. Mám. Máme quest na bossa? Nemal by to. Chlapci, ja tu mám jedno ony, až nájdete vola do bosku relikviu, tak mi nechajte prosím vás, dobre? Na to mám týždenný quest a už sa ho snažím splniť týždeň. Kde to je? Tu by to malo byť, ale nie. Mne príde už, že tie voci sa docela dobrú. Ale kde je to, je len zabavička potom. Nemal boj. Kde sú? A teď bude ten boss. Nespomujte ho. Môžem ho dať ho, ne? Pozor, je zóna. Aha, splashe. Teď mám však a teď už najde jenom lidi. Je zóna. Môžem ísť na ostrov, jestli chcete. Na ostrov? Ja bych tam dobrý. Ale na tím kostru budeš tak. Tam som videl týka. A tam je. Sú tady, no. Kde? Jem bojšie. A vy čo ste tam išli? Letecký? 23. 55. Kde som? 23, 46. Tady je. 24. 116, no. Kde? Jo. Ja, že toto je. Ty po kom strieľaš? To prasa. Pri jeden, no. Kde? Mňa ona bude rozletý. Kde? Kto to bol? Tady ich ešte hodne u mňa. Kámo, vážne! Nok. Dead. Potom lekárničku nemusíš dávať, mám. Okej. Žijete? Jo. Mne nedali ani hit. Má to niekto náboj do snipy. Ja ani... Tak počkaj, ja ti dám. Aha, dobra, nemám. Nestiem. A tu sú.
A sú? Kde? Jo. Do snipy, tu. Shoot, shoot, shoot. Fajn. Máme čas, chlapci, idem splniť questy. Jo. Abo idem. Ja došiel na ostro. Jeden. Druhý. Očkaj, nestrieľaj do neho. Druhý. A ešte dva. Ja to som asistnúť. Abaka, abaka. Ja, zaráta to aj tedy. Štvrtý. A ešte jeden. Žijete teda? Jo. A ešte jeden dron. Ešte jeden dron. Jak sa vypína muzika? A tu toto. Aircon. Ideme na ten ostrov. Ja došiem. Chcem jesť na ostrov. Tak Radek, ideme strieľať sa. Chlapci, ja si dať ešte jednou drona dole. Radek, dáme to. My to dáme. Lebo sme silní. Asi som už nechodil, tady nebude zóna. Ešte do zóny, ale to dáme. Kde si Minecraft? Či ale to dáme. Tety, jau. Ďalší, no, pomoc, Radek, kde si? Vy ste mi ušli normálne. Pozor. No. Pekne. Dokončím. O. Bomba. Kámo, keď robíš questy, tie levely tak rýchlo idú hore. Jo, jo, jo. Na ten pod. Bacha, pri mne. Žeru, žeru. Pozor. Ty kráso. Kámo, vážne, tak trafám ho do hlavy a... Jaj, dám ho do oskorel. A môžem. Tak to si nemal brášku. Tu máš. To dal som. Brecha, baka, ste zobiehali. Ja som. Ja už ako rybutnú. Nerecho idem rybutnúť. Kde to je? Dúfam, že tá korunka tam ostala. Ja ho mám. Dám no, dáme triple, poďte. Poďte k tomu rybutu. A baka, že chceš tú korunku? Zatiaľ... Počkaj, ešte som tam není. A tam sú. Vyskúšam streliť, alebo ne. Letí mimo zónu, chalani. Alebo vyskúšam, okej. Okay. 116! Kde je? Tam hore sú. Krásno, proč zbytečne fajtíme za zónou, ne? To je do zóny. Oskara. Som sa zmetký, to mám mal. To je bot. Bot asi blízko. Idem mimo zónu, lebo bere mi to moc. Hej, to, hej, ty hnusná sliepka. A to tam za tebou matku. Mám medkit, nemusíš mi dávať. Jaj, som zabudol na... 116. Dobre, že si mi to pripomenul. Prosím, ne. Prosím, ne. Poľavé, po mne strieľa, chalani, snipy. Dve snipy sú tu. Ja vzdú. Idem tam. Tak, to som si pekne na pigu místo vybral. Ty kokos. Dostávam. A majú tam aj dvoch botov. Zostá nahoru. Jeden ma bal. Čo? Čiže? Tak sú tu dve týmy dokonca. Oni spolupracujú. To je prehnaný, vola. Urňa por. Urňa. Rybu to asi nedáš, budú tam čakať. Halala. Halala, všichni tři mě snajpí. No? Co teď? Podľa mňa to už nemá zmysel. Co teď? No nič, ukonči to. Nie, to není šanca ukončiť. Oni tam budú čakať. Ty kokos. Vy mne zachránil metky, no. Tam je, naľavo. Čo? Čo? Napravo od teba. Vráť sa naspak. Tam, jak bola tá ona, pri vode. Vráť sa naspak k tej vode. Tam je, jo? Tam, nikde. Áno. Čekas, jaru. A je veľký metr. Ajojojojo, máš prvú. No to nedám, ale... Oni sú furt na tom samom míste, že jo? Čo som dělal, kde som tu čakal? To sú srabé, vole. Tam pri aute. Dole, dvaja pri tom aute. Jeden ide po tebe. Ajo. Sprava. Za tým kameňom ja utekal napravo. Dávaj bacha, za tým kameňom bude napravo. Ja potrebujem to obejdu, ja obejdu. Hala, tady. Jedná, hala. Oni sa fajťa medzi sebou. Hezky. Pekne! Kurva. Tam je celý tým. Oni spolupracujú. Ne! To bol kousek. Škoda, tyjo, nevadí. To byla taková škoda, hej. No jo, on mě trpal ten bod ještě. Tam ještě někdo šupí, on vás zezadu. Do lobby. Kajte, Radek. A dobře to zahrál. Jo. Radek, to je ready. Ty kokos.
Já jsem šel do lobby, sorry, ale mám ready. Já taky jsem šel. Na. Chalani, ideme Mount Olympus, jo? Označujem na mape potom. To je ďalší quest. Ja bych možná šiel na kraj a pak bych šiel na Olympus. Ale tam mám questy, vieš? Questy robíme. A jo. Skúďme na tie questy. Máte super hrdinku. Jo. Ja nemám. Ale jakou? No tu je Lotaru. Mám. Ale dobrý ne, abakaz. Dobre si to zahral, čo ste druhý zbyt? Ja bych jej zapol, ne, ale už nebyl healy, no a tlačila mňa healy, to potreboval. Pohode. Ja si toho nerob. Teď vyhrajem. Čo sme málo razy vyhrali? Raz byť. Jak dlho hrajete Fortnite? Ja si roga volačo. Roga nieco, no, abakaz, a ja to hraju od chapter 3, season 2. A to bylo od chapter 5, season 1. Tak to hraješ chvíli. Radej, koľko to hráš? Cože? Koľko to hráš? Že ako dlho to hráš? Neviem, od chapter 5, season 1. Tak to máš asi pol roka, 3/4 roka, tak volá ako deť. Od prosince, no, je chapter 5. No, a jo? To dobre ide, chlapec, čo ste už, dobro mu to ide. Strašne to lečí, kámo. Ani mi nehovor, že ani mi to nespomína, lebo mám ešte 130 levelov spraviť. No, mindraky. A Kratos není furt čovu, ako říkali. To je ešte tolik levelov, no. Ja čakám na Deadpoola, keď tam bude, keď je vrátia naspoň. Ešte jednou? Nie, som čo do Deadpoola. Ale nie je to... Kámo, za... Dobre, nevadí, skáčam sem dole. Či ja myslím, že... Do Olympusa, nebo kam? Neviem, aj tu mi to ukazuje chalani a dojdem za vami potom. Sú u mňa borci. No, ja mám jenom DMR-ko, kámo. Ja dojdem za vami. Ja nemiel zbraň, kámo. Ja by to. Zobí DMR-ka. Dobrý. Ja vím, čo treba spraviť. Tam je taká ona blbosť v tom chráme a tu treba rozbiť. Má to spravené? A teraz by chcelo čo? Hneď som pri vás, chalani, len si na ňu volá ke auto. Jo, pohodička. Len sa troška navýkým. Kto to mluví? Ja neviem, kto to je. To je nový hlas, kdyby. Kto sa sem pripojil? Že niekto mluvil inej. Áno. Kto sa sem napojil a nepredstavujem sa, hej. Hej, kto to mluvil? Nikto. Rainer. Neviem. Nie, ja nie. Kto to bol? A taky ste to slyšeli. Aha. Divný, ale tady. Chlapci, straší tu. Tak to som smatený, ale fakt, protože my sme party jenom. A ja som počul ten hlas, dobre som počul. Tak to bolo najlepšie. Jo, dobre si počul, ale co to má vejde, ako ja to nechápu. Ja tež nevím. Ty krása. Lepica. Skús toho potom dělat klip, jestli to bude slyšet na tom klipu. Bolo to... Kámo, štyra po mňa pála, ale chlapci asi nechápu, že ja idem za vama a robím questy. Ty si abakas. Hneď som pri vás. Počkáme. Oni mi rozstrílali auták, to je... Víš, jak to na figuru? Ne, šoferuje teraz. Mám ich za tebou. Nie, nemusíš, že aj bez tak tam musím ísť. Hej. Mám tam druhú polovicu questu, takže tak či tak musím ísť za vama. Zaujímavé, ďalší strihla po mne. Kámo, ja musím vymeniť auto. A nedajú si pokoj. Čo keď prídeš? Nedaj pokoj, ty špáby. Keď prídeš, uvidia, že zomrú. Čus. Stále idú po tebe. Nie, prestalo ich tu baviť. Budete mi pomôcť, kto je tady umiestným bossom teda asi. Idem. A pak budem za ABK zomrať. Nie, zostaňte tam, kde ste. Ja musím dojsť za vami. Okej. Za chvíľačku som. Som tu. Kde je? Mám jeď za vám, ano. Za ABK zom. Za ABK zom. Teraz neviem prečo. Teraz bude ovlásil. Tipci. Alebo to budú iba boti. A zatím. Jaže toto je ja, to je Radek. Ja som si bol hrdinko. Čakaj, kde mám druhú polovicu toho questa? Tamto musí byť volade. Vládce, nie je tam volade váza? Ostáva. Ja mrel som sa. Radek, poď sem, poď sem. Dober medailom, dober to si. Pome. To nemerko. Umy ty kne chceš? Ne, ja práve spamujú ARK-em. OK, tak to si dobrám. Jo, viem, keď trfol, tak... Ja až to sem a bakás, pretože za chvíľu... Áno, som tam hneď, len... Tuto som má bunkra, som myslel, že je otvorený. Co máš tady za questera? Jo. Však ten oný, Visit Mount Olympus, Costa Columns, to je tá, voľaká blbosť, čo musel zrieť, ale už to mám spravené. Aj, mám to spravené. Ani neviem, jak som to spravil, ale mám, hneď som pri vás. Tom nemám moc nábojov, takže až by ste tam voľaké ušetrili pre mňa, tak bol by som ďačný. Tady máte tady ten. Tak čo máš za questera, abakás?
A už nič, už to mal splnené. A ďalší mi to nevybehol, čiže pozrieme to potom, keď budeme v lobby. Jeden prejíš, nebo? Do toho bunkru bych šel. Do toho bunkru, zakál je tuto blízko. Jo, tady. Ne, ešte dál. Sekol si sa. Jo. Po druhý zóne si vždycky otvírá, to si pamatuj. Jak dojedeš vždycky druhá zóna, tak se otvírá ten bunkr. Ne, ešte. Tě minuta pada. Kalani, neseká stream? Na. Nie. Potom chlapci, keď má tento emote, tak dáme trio, hej, zatantujeme si. A Bakas, pripoj sa. Ja to nemám. To ti húka. Jedeme. Pozor. Tak to si poka... Tak to si mrtvý. Dostal. To je ako jeden odvážlivý vec proti štyrom. Pokazil nám náš vláčik. To je jeden odvážlivý vec proti štyrom. Dobre. Môžeš si vzít tu pumpu? Ja bych si vzal tu pumpu. No koľko ideš, Ani? Chlapci, ty akože voľa kere tie emoty sú fany. Akože, ale už by sa to mohlo otvoriť. Koľko, co s tebou udělám, Ryan? Ale to Adam nie. No, pak. Jasné. Obývame sa. Yes. Poďte niekto. Otvorte mi kasíno. Poďte niekto. Ja som rozhodl. Rád by som prišiel aj ja doma, ale... A ja mám, toto som zebral. No. Dáme si fotku, Abakas. Počkaj, ja. Ale to by bola vyžiaľka sranda, keby sa to reálne ti uloží do počítača. Poďte preč, musím ešte... Zaplaťte, musíte zaplatiť. Medailom inak vás nepustím. Ale už by sa to mohlo otvoriť. Mocha, niekto sa tady blíži, jo? To dáme volá. Ostaň sa. Ja idem, ale... Dobre, ja idem do sejfu, co za... A ja idem. Dostal si veľmi do bunkru. Idem do kasína. Mám DMR. Mne tady sniperka. Tu sú pri mne. Ale! Idu tam, počkej. Wow, koľka ty sú? Tak čaute. Hážu forta portku. Buďme tu, buďme tu. Chlapci, dobre sa vám lútil ten trezor? Ja idu. Ja tiež idem. A sa pomôžem. Tu máš! Ej, povod! Čau. No? Alebo... Tady. Jau. Spamuj mu iba. Dostávam. Mám málo. Tam vedú málo. Dostal? No a teraz sa tu predvádza. Baka, po pravej strane, Ryan. Pozor. Aj. Yes! Pekne. Tam, nedú. Lievo, kto tam neprosil. Ale za vámo. Dvihnite Radka. Radka dvihnite. Idú. Máte metky, nebylo. Nemám, bo. Prrrr, to je hezky. Musíme uživit Abakaz. Tak kdo půjde? Já ne, já se naučím. Není tam metky, teda bejk. Já jdu oživit tady. Kde je ten rým? Je tam něco, jenom se rychle podívám a jdu oživit. Rýmu zde, já tuším. No, živý, pravý. Tak, nevím. A jako už jsem mal všechny elementy, ale element vetra jsem ještě. Abakaz zatím oživit. Ako pravý. Díkec. Počkaj, ešte si radšej kúpim tohoto boda, kde ho živí. Teda pomôže. Počkaj, tak chvíľa. Abakas! Jo. Už bežím, či vidíš mňa. Nejen tak, tak. Tak, a teď no. Očúvajte, súkromníci, naverbovaného oného kdo naverbuje. Behali ste okolo neho. Ja. Ja som ho. Už je vzalej. Že? Jo. Počkaj. U tomu ňamku tu hádam, nenehám. Jeden. Ale tak trvá tebe nebo nieco. Občas. A myslíte si pocíle hoďže zahrať? Nikde sú tu není. Máš dobrú XP-čkovú mapu voláku? Abakas, kam je? Jo, mám. Jo, je podľa mňa docela dobře. Ano? Myslím, že pokud dáš graf, pokud niekoho zabiješ, tak dostaneš 40. To je má graf. Kom, na bajky. Máte jediná obor do dobrokladnice. Mám. No a co teď? Teď ti dáme deli. Dočkaj, tuto pištol. No, nevím, označ či volať, kde ideme. Tady sú všude medailóny. Ideme. Jo, ideme. Dobre, kde tam bude pravý, jak to bude? Nemám rotať. Strelil by. Čem? Nemám bez kreditivu. Ne, ne, letím, tady není launchpad, to je dobrý. A, čo si čakal? Za váma. To ešte palce nejak hneď. Ešte! Zober brokovnicu! Čo? Čo sa akurát teraz stalo? Ty kokos, ja jdu. To vydržíte. Jdu na pomoc. To je tak, keď sa ponáhľate dopredu. Jeden dead. Ale ja za to nemôžem. Ja som další. Ja som dead. Ja. Lebo ja. Čo nabijem. Jau. Nestávam. Stop, nezvázen. Ale ty.
Ale... Že ja som nemôžem hejbať. Ja som nemôžem hejbať. To je sakra dvorota pohľa. Jeden dole. Au. Robot žije nebo ne? On má DMR-ko. Tak pohľa s vami. Ty vole, on nedalší, ale... Jo, a Krapťa, idem za tebou, ale ja neviem, či to stihnem. 40 sekúnd, 36 sekúnd, nemôže ísť rýchlejší! Ty vole, tak... Stihneš ma dvihnúť? Nestihneš ma dvihnúť. Poď, poď, poď. Nestihneš, 10, 9, 8. Ne, ja sem. Ty vole, má jedno. Tak, nič. To sú úplne všetci. Všichni, ja jdu pryč, hele. To je zbytečne, všichni, všichni, ja jdu tam. Najdu si nejaký medkit rýchle, jo? A jdu život žiť, potřebu, ale nechom, víš co, hýle. Dávaj, dávaj, bacha, aby nešli po tebe. No ja viem, no, ale kde mám najít medkit? Skús to v budove hore. Tam si ma vonu, čestku. Ona jde zóna. No, tak to radši vožem rýchle. Čestku si tam mám. Doufejte. Doufejte, že to stihnu, ať můžem jít do zóny. Že zóna jde, já mám 13 zátek. Hladajú ťa, hladajú ťa. Já viem. Rýchle vožiju. Nice. Letím do zóny. Počíhá, neměl vaši kartu, jo? Vás dvou. Už nemám hýle na tohle. Tam jsou úplně všetci. No ne asi. Mých je milion těch lidí. Medkit, a je zachráněná hra. Tak to jestli dáte, tak jste dobrý. To je ono. Tady tlačí normálně. Yes. Jak dlouho vůbec hrátku? Dlouho. Nezabij bota, počkej. Počkej, já ty bomby tím, jo? Nepřidám ještě. Kámo, kolko má ten bot? Můj mega, hápe. Nice, nice. Měl jako ruku. Už to mi dál, já. Yes. Tá, vy se tady pak hlatnáme dva. Jsem. Dobrý, to dáme, my to vyhrajem. Já mám. Počkej, ještě nekryč, nemám oný betky. Tady jsem už tak matku vidět. Jo, tady jsou ale... No, oni šli to k niši. Na potom. Chceš medailon ode mě? Chceš zbraň? Všetný medailony, kámo. Počkej, já si musím spravit svůj... Takže jo, tak to je nejvíc. Hele, oni rebootli ještě smradí. My jsme nemohli taky rebootnout, ale pozdě, ne? To už je jedno. No, a jo, ona dej zóna, stíháš zónu a bakás. Jap. Vidím. Mám 3 lekárničky, no. Takže pohode. Ok, ok, tak dobrý, ja no jo. Tak ma dočkaj, dobehnem ťa. Alebo kašli na to, dobehnem ťa, utekaj. Támo. Tak to máte jasné ven. Jo. Dúfam, že si dostane abakaz do zóny. Ja mám už tak poslední banán. Jo, však mu hodíš. Stíháš to jo? Ale dostanu taky, jakože ven, když, jako jsem si, že jo, ne? Kámo, tak on si vykračuje. Bože! Ty krásu. Aspoň, že to zvládneš, no. Bacha, bacha zprava, viděl jsem kroky. Jo, vidím, vidím, vidím. Dešuj, abakas. Počkej. A pojď pryč, pojď dál. Pojď tam, tam rovnou. Tam idem. Je zóna. Idem, idem, idem. Yes, yes. No, nice, vám to bych ho dobře. Hodnička to nám, abakas. Tady, že vás nezvednu, no, ale musím pozdě. Dva, dva, dva. Jo. Zase jsem zahodil lekárničku, teraz, somár. A to už, to už je. Čau, náboje všechny, já mám všechno, pojď sem, já mám medailony. A musíme zabít, no já nevím kde jsou, já nemám snipu, tak to je blbý. A on měl ten týpek, jak jsi ho zabil, tak on měl snipu. Legendárně za čtyřkovým skoupem měl. No ale tam už nejde. Kde jsou ty cápci? Podle mě budou, to co označují, oni budou někde na háji, podle mě. Ne, já vidím, tamhle jsou. Serem na ně, oni jsou nahoru. Kde si mají krav, že tu skáčeš okolo mě, jestli nestíš a registruje. Hore, hore, vidím je. Co u vody? Když je auto. Petr mi bude furt volat. Kde jsou, označ místo, označ místo, já ich nevidím. Jo, tamhle. Počkej, počkej, počkej. No vystrž hlavu. Zleva. A jo? Na kopci. Haha, ty smrad. Zvládáš? Toto ti už nevoňá, čo? Vím, dáme, vím, dáme, vím. Dole. Je to tam. Haha, jo. Nice. Let's go. Oni išli z dvoch strán, Majka. Jeden išiel na teba, druhý išiel na mňa. Yes, yes. Krásne. Kámo, paráda. Paráda. Poďte do lobíčka, dáme za chvíľu pauzu, idem si spraviť. Čo sme tu? Som tady. Fajnovo. Haló. Haló, haló, haló. Ešte 5 minút, chalani. Ok. Sem tu, abakás. Jo, tak si dať na chvíľočku, na relax, takú jednu XP mapu. OK. Ste tu všetci? Jo. Dobrá sa. A ja som tu. Radek, Radek.
Chlapci, toto bol môj prvý skin. Ja sa hned... Tohle jo? Jo. Ty krása, ty môj som ešte nič skin, neviel, skin. Prostý. Čo bol? Môj prvý bol tenhle. A ja ich mám 163 a tichu. Asi tento. Asi tento. Môj první bol tady ten. A tento sa dá aj upravovať. Sa dá aj upravovať. Edit. A toto je jeho druhá verzia. Jeho druhá verzia. Ten. Zlegám. Á. Kto nehral se mnú túto mapu? Mňa ešte na. Toto je vžaká paráda. Tak sa mi tu za prdelu a ja ti vysvetlím čo a jako. OK. Zombie, to je tam, kde zabijame je. Za tie XPčka. Hej. Kocu, zás mám ozveň. Dneska dobrý den, viď, abakast. Samý viny, všetko v pohode. Počkaj, to sa ti loadne. To je zase kam. No jo, dobrý. Ja môžem aj lietať. Jaký? Kámo, čo je to jaké zabugované? Ja no, co to je? Minecrafťák, poď sem. Zeber si toto. Dám. No, mejcem. Počkaj, ja si musím ísť kúpiť. Jo, ja tam nemôžem. Nemôžeš, lebo nemáš level. Jasný. Poďte za mnou. Kam si šiel? Jo, tady. Jo, tady šiel. Takže jo, kámo. Pomôž. Najlepší idú dole z kostu. Jo. Minecrafťák a poď za mnou. Čo zabijem? Nerob, Radek, Jožiš. Poď za mnou, Minecrafťák. To sa neoplatí, to auto. Iba tak to bude. Tu máš aj jednoduché XPčka. Koľko mám tu dole XPčka? Nebude si aj. Minecrafťák, poď za mnou. Budú, držím. Poď do tej, tu je jaskyňa. No, pretali som za tebou. Zeber si pickex. Potíšme i GG za nama. Si tu? Čakaj, vyčistím to tu. Kámo, koľko tu tých zombíkov je? Poďte sem za mnou do tejto jaskyni. Jo. Tuto? Minecrafťák, poď sem. Títo kryštály, keď budeš dávať dole, tí ti dajú okolo 2000 XP-ček. Ja idem pomôcť, ja to tu idem vyčistiť venku. Tí kryštály, keď zničíš, za každý kryštál máš od 2000 do 3000 XP-ček. Jo, vidím, no tam tady takový, aha. A potom je ešte jedna taká jaskyňa na opačnej strane. Ja som splnil to u Element niečo. No však áno, tam máš tý kreatív questy. Jo. Kreatív. Aj. Duším, jeden je 20 tisíc, 40 tisíc a 60 tisíc, tak volá, ako je to tam. A pozri, tí kryštály keď dáš dole, vidíš? A oni sa tí kryštály spawnujú, tuším, každých 10 minút. A poďte za mnou teraz. Dáme ste like, hoši, a pak asovi na nový zostřih ze streamu. Dojdete za mnou, vidíte, ešte ja som išiel. Zase, ja už to vidím. A tu je druhá jaskyňa. A tu už Ryanu kryštály vyčistil. Nie, to som ja nebol. Nie? No to on je tam s tebou. A v tejto jaskyni by mali byť kryštály. Tu sú ďalšie XPčka a tuto keď pôjdeš, poď za mnou. Za čom by som bol? Za vám. A poď tuto do tejto budovy, tu je budova. Radek aj ty, poď tu sú lacné XPčka. A tuto keď pôjdeš do tejto budovy, tu máš volačo podobné jak level up. Sú také. Ja musím ani skákať, aj bol je tam. No však? A to máš voláky 7 alebo 8 tisíc XP-ček ti to dá. No, dostať, jo. Mne to dáva iba 420. Ale keď vyjdeš odtiaľ ven. Ja už skákam. Jej, ja som tu dopadl. Aha. Ale ešte by tu mali byť volade secrety, ale ja ich nevím nájsť. No jasný. To je ťažká mapa. Môžeš lietať. Padnú na zem.
Helikopter. A Ryan už ví. Jsem za váma, za váma. Já to nedám, kámo. Čo nedáš? Tady ty tyčky. Musíš letať, musíš letať. Rádek, ale oni nie sú tam. No jo. Poď za ňou, ukážem ti, kde sú. Jo, jo. A je tu aj helikopter. Ty sa mi to dalo. Tu sa dajú leviť. Pomôžem ti. Kde stajú ši? Kde sa votáš? No ja neviem. Ja idem robiť ten parkour, ten sa najviac oplatil. Aj ten parkour sa najviac oplatil. Minecrafťak, ty kde si? Skáču parkour. Ja aj tie budove. Takže on lítá. Obo ja som ja už lítá. Ja tu máš tie oné, jak sa to volá, tí trampolíny. To sa bral, kamo. Nikde stále. Hovorím, tu by mali byť aj secrety volať, ale neviem, kde sú. To keď zabiješ úplne všetky zombíkov a budeš rám 7, tak už budeš aj prejedať. A najlepšie na tom je, že tu sa ti potom vypláva. Idem pomôcť. A títo zlatí zombici ti dajú vádz jak onej, ty má oni všetci. A potom mám ešte jednu onej. Na XP-čka. Ale tá je troška jednoduchšia. Jedna ten pán. Ďalím hračiť, čaute. Toho tu sa. Nebaví ťa to? Ja myslím, že je tam alfka tam z toho kopa. Jaj. Tak to baví. Idem pozrieť, čo sa nám sem. Čo sa nám sem napojil. Kde sa jablka? Kukávate niekto z vás futbal? Durian Albín, neviem kto to je, ale je frajer. A Bakas? Ty kúkávaš futbal, alebo vieš, čo je futbal? Idem ho bejúš. Vím, čo je futbal a nebaví ma futbal. A jednu takú otázku, čo sa chyne. Messi alebo Ronaldo? Kámo, mňa sa zbytočne pýtaš takéto veci. Ja nepozerám futbal. Poďte, ukážem vám druhú mapu, ktorú robí vám. Okej. Livnite to. A pak budem Battle Royale zás? Do lobička, poďte. Jdu do lobby. Ty krás, to je... Čo? OK. Teraz to květák. Z toho elementu. Dobre, ukážem vám. Let's go. Koukej, co mám květák. To mám aj já. Jo? Bolo. No chcete užít hry. Čo to? Battle. Počkaj, ještě jednu mapu dáme. Ještě jednu mapu a pak battle. A dáme 5 vinu zase. A je to ona. Aj tu sa dá ľahko expiť. A najlepšie na tom je, že títo dve mapy fungujú stále. Fakt jo? Áno. To je dobré, ale ne. Však jasne mi písali chalani, že jeden tam spravil 15 levelov. To je dobrý. Jako, ide to troška pomalší, ste to čas, ale spravíš tam tie levely. Ja neviem, či si mám kúpiť skin, ten human build, to je takový mimozemšťan čopu. Práve neviem. Potom chalani, rozhodol som sa, odpadku budú streamy na YouTube iba. Okej. Mám takého tušaka, že keď tam budú streamy, že to pôjde lepšie.
Myslíš? Uvidím. Dám tomu mesiac, dva. Potom okay. Potom to zhodnotím. Jo. Takže odpadku stream je len na YouTube. Okej. Okay. Čiže to mám odbier. A zajedno... Chcem podívat, cítil niekto další like na ten záznam. A zajedno aspoň nemusím robiť videa, tak to stream spraví YouTube. Jo, máš to. Sto tu? Ste tu? Ste nie. Jo. Nevíte, co mi doporučit si koupit si ten shopu? Já vůbec nevím, či mám koupit tu kšupu, nebo ne. Co? Kšu, abych si koupil. Jo, a ty to máš, nebo ne? Já jsem ji měla minul. Jo, já taky no. Tu kočku a tu hlamovou. Ty to nemám, jsem ještě nehrál. A jde tak štrílat. Já štrílám. Jo, ten vývojár to zase zmenil, chlapci, tak chcem sa tu budú musieť XPčka, oné, hľadať. Dáva to XPčka. Pozri, tuto hore máš pohár. Už je to zmenené, ale tretí raz, ten keď dojdeš. Ty vole, som umrel. Koľko to dalo? 1300 XPčka. A počas ja umrel. Tak, ale neumíraj, to sa spavneš. Tam nejhorší zbraň. No to začínaš, to máš level 1, čím lepší level máš, za každého zombíka získavaš kojny a za kojny si odomýkaš levely. A poď sem, tuto môže skákať a levliť, tuto. Sem. Kde ste? Tady abakaz. Ja nevidím abakaza. Ja skáčem tuto a zbíram XPčka. Už to taky... Získavaš za to málo. Aj, získavaš málo, ale keď tu bude skákať dosť dlho. Čiže za to musíš strieľať aj zombíkov, meniť si kojiny. Hej, to máš hru. Au. A ono ti to ukazuje. Jdu dokexovať. Možná ne. Au. To je nějaký healer. To nic nedává. Dal tak málo. Ona to možno bude dávať, keď tu budete hrať solo, vieš? Ja som vám to chcel len ukázať, že aj na tejto mape sa dajú expiť. Ona najlepšia taktika je tuto cúvať a strieľať. Najlepší. Ja poznám jednu mapu, ktorú keď zvládneš jeden parkour si dá 15 000 XP-čok. A niekedy to pôjdu, niekedy ti pôjde a niekedy nie. No však, to sú tie najrychle robené mapy. A môžeme vyskúšať voľa kedy. Ale je to trochu divná mapa. Ja myslím, že divná mapa. Čiže tam, to je taký tycoon. Jaj? A tam si strašne dávam moc XP-čok. Keď dokončíš... jeden parkour a taký ľahký. Ti dá 15 000 XP-čok alebo koľko. Pekné. Niekedy ti dá 25 000. A to je ako len za jeden run, alebo ich musíš spraviť vácej? Čo? To je ako za jeden run, alebo ich musíš spraviť vácej? Za jeden. Za jeden run? A ty runom môžeš no. Koľko? Koľko chceš? 15 000 alebo 9 000. Ale koľko razy môže spraviť ten oný parkour? Koľko razy chceš? Jaj... 3-4 krát. A tam sú ešte, že easy, medium a hard. Ja, tak to je super potom, to som vyskúšal. Radek sa zasekol v kúte. Ja aspoň tak. Dobre, poďme, ideme dať hru. Čože? Do lobby. Do lobbyčka, ideme dať hru. Jupí. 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 Kto pel? Kto sa napel? Kto sa napel? Abakaz go to lobby. Okej. Čo?
Jdou to lobby? Co to je tiba? Tiba blá. Tak si dám a já. Kolotočári, jdu hrát kolotočári. Kolotočári. Jak má aspoň každý jiného. Aha. To je ono. Tak já mám ten asi ten. Co myslíš, že nejsem od vás? Nestrílela. Já? No aby si nebol prekvapený. Chlapci, toto musím splniť, tento jeden, dočkaj, to je oný. A Bakas bude pátek dlouhý stream. Toto neviem splniť, tento quest. Okej. Okay. Co? Takže, ukázali tam, že nám mi napísal jeden týpek a mne úplne pravdu a mne to úplne došlo večer. Je nemožný, asi 50 dní, ale to proste je to nemožný. Samotná cesta ukázali. Čo to vozeraš? Nechci si dávať nejaký ultra hranice, ako postaviť. Jedeme. Tam si na Bakas. Nevím, čo tam bude, ale ideme tam. Ježiš, ja som nepoďakoval šoférovi. Nepoďakoval, jo. Dobre, si promen, jo, už je zase. Prečo padám zás do tej lokality, kde je kopu? No, tady je kopa zase. Ale pokosíme ich. Ryan, to sa mi na tebe ľúbi, že ty si to vždycky povíš tak sebavedomo. No, to je zabíjať. Jeden. Druhý. Ty. Pekne. Ale to je hráč. A čo si čo? Ty vole. Kámo. Sú tam, je tam jeden. Jelej. Dead. Easy. Byl úplný bot, já neměl náboje, vole. Moje korunku. Hlavně, že vzal moji korunku. Jde tě rebootnout. Jo, díky moc. Jdeme tě rebootnout. Dočkaj, ale mal som za prdelu hráča a nemám nič, mám len tú mytiku. Mne týpa to. Dať. Čo prosím. Vítaj na zad, kámo. Díky. Ďakujem. Vítaj na zemi. Ďakujem. Vítaj medzi život. Ďakujem za život. Ďakujem za obnovení života. Idem pozrieť dole do trezora. Korunku moju. Ja dúfam, že mi nevymažou, ako. No, ten mažou, Epic Games, má by nezmyslela. Počkaj, tak ja počkaj, tak aby nezmyslela, tak ja... Čo bolo? Ja. No, ja som to je konec. Kde je tu trezor? Čo, dali preč? Jo, trezor už není, no, alebo čas. Á, to mi nevíš povedať skoro, ja sa tu motám. Ja neviem, že tam si... He, to sú dead, ale... Kámo, ten banán je vážne naložený. Ja, no. Počkaj, teraz som vás stratil, kde si? Kúsa, potrebuji Gator Peaker Shotgun. Nemôžu ju nájít. Čo potrebuješ? Gator Peaker Shotgun. Kde stále? Ja, to je tá trojnábojová, čo? Jo, to je ona, no. Neviem, či sa okolo oného nemotala. Neviem, kde mu. Čo? Víš, tam Slovenská policia, čo tu robíte? Ja teba, ja si tu len tak pomaly vykrádam. Chyťte ho! Ja som to nebol. Ja som čo to robíte? Ja vás vidím, ja vás pozerám. Ja videli ste tu takého tigra. Kámo, behajú tu traja tigri. To ste. Idem prič na už. Ja už bych šiel. Také som máš tu shotgunu? Teru, jo mám. Bo ja som na... Tam idem. Jedem kárem. Joakim. Ja vstupne, ale musíte zaplatiť 20 eur. Tohle chlapec, ja nemám peniaze. Môžeš, počkaj, ja som ťa nepočul. No poď. Či jenom si nám kvieták. Kam jedem? Máš žlutý mark, kde si jo. To je daleko, ne? Ryan má ten emotikon, ja ten emotikon stem! Prvn sem. No čo je pán šofér, ako? Ideme alebo nejdeme alebo čo? Mi to dalo 30 000 XP-čok. Trošku spoždění bylo. Šlo mi nastartovat. Technická potíže. Kde jste ľudia, vy boti? Ľudia? No začka, ja. Mola dojde po onej, po zipline. Jo. To je buk. No to je asi nejaký buk. To je buk. Ja to furt ukážu, ja dostal k tomu, kde tak mě. Já už vím, kde budou tamhle ty lokace. Ale, fajty? To nemali. Dead. Mě dvě auto dalo damage. Šofér čeká, iba. Já budu na kapotě. Ujo, šofér, pridaj plyn, dáme ti aj na benzín. Okej. Okay. Do káry benzín. Tak jdem skrz vodu. No. Hele, tu je. Au. A to na takú ďalku nedá damage, kačo. Dead.
To byla Já jsem ho zabil. Pěkně. Jdem do té lokací, je? Můžeme. Jdeme za bosom. Yes. Počkaj, tu jsou vlaké mňamky. Já se zavolám, já si to... Mňama, to by se mi zišlo, to bude asi dobré. Segedický guláš. Kámo, hneď by som si dal. Ďakujem. Veľmi. Vážim si to. To je dobrota. Už si dal. Ďakujem. Taký Segedín! To dá šampakás! Ja som tu zbadal šampán, ja som chcel byť šampánske zem. Abakás, abakás. Máte všetci púl? Ke mne chlapci, šampáňu na oslavu. Ty poko vidíš? A teraz sa môžeme pripraviť. A takto keď si ďaleko vám to zaplňa, ale? Teraz pôjde to ťažšie. Počkaj. Tu tu vidím. Jo, abakas. Ty máš plno, dobrý. Objednal som vám voláky drop. Šel bych do zóny. Dobrý, to je v pohode, abakas. Čak ja vím. Jo, tak idem pro ten drop. Kde padá? Srbný nápad. Marknu to, jo, tady. Modré označenie. Želali ste si donášku až do domu? Nech sa páči. Kámo, vieš čo ma sere nevať, že ja musím dať dole ešte jedného drona, aby som mal ten prostý quest spraviť. Ty kokos, to je hrozný. Vypukne nám ho volado. Guje granát, han. Ideme do autíčka. Taxi! Konečne budem sedieť a nebudem tancovať na strach. A všetci dávate 100 korun. Kámo, 3 eurí, ty si zdravý okraja. Takže do kopy budem mať 300, yes. Ty si zdravý okraja. Pred nami. A pred nama, pred nama. Trlači, ideme, stále ideme, my sa nezastavujeme. To aj im bol. Či? Ja už dobre, tak sa zastavujeme. Dobre, znova ten taxík. Ďalší? Ešte aj za nama. Tých za nama to, tých vybavím sám. Kámo, nenávidím tento sad. Ty nusoba. Idem hneď za tvojou. Auto! Au. 21. Dva po mne. Auto mi porhodil. Pomoc. Žiješ? O, ideme tam, obaka. Ideme. V aute sú. Jo? Nie, prosím, nezabite. Vy ste... To sú takí hnusní ľudia. To sú. Jeden dole. Obaka. Kámo, dvaja išli po mne. Nik hodne, no. Dva týmy. Dobrý, jeden dole. Môžem ísť. Ďalší proste, keď my zomreme, už prídu všetci. Tak to je prdele, kam. Oni majú tú vec vodu. On ide za mnou, že jo? Ale... Neviem. Ale kanistro, rýchle. Mi to stavujete všetci. Čo to? Chcem na pse a idem zpátky. Čo si sa Radek pýtal? Ja si umíte staviať. No ja vôbec. Vy ho počujete? Ja vôbec. Máš ho vo preto? Počkaj, čo ja... Ježiš. Nemáš ho vo preto. Ja mu musím dať asi invite. A ten? Ty kokos. Tak. Ryan, keď budeme v lobičku, si ho pridať do friendov. Čo? Ja už nedám tolik lidí, kámo. To je na sklapce. Voláko, husto je tu. Tam je veľa ľuďo. Voláko, husto je tu. Vácha bot. Kamo. Ne! Sakra. Kamo. Ale dobro si ich dal, čo steš? Jo, to je ono. Do lobby. Aha, iba do lobbyčka a pridaj si Radka do friendov, aby si ho... Už ho mám. Máš ho? Jaže čo ho stále nepočujem a teraz som si uvedomil. Ale dobrá hra. Celkom on sa popavil. Koľko sme to hrali? 10 minút? No. Z toho ti to môžem hej, no. Okolik 5 minút. Ale čak pozri sa, zase ti zemrzli to z tej druhej stránky. Nemôže sa stále dariť.
No jasný, jo. Co nevím, pren, aby to, to mě zabilo. Se nedaří, někdy to nevíde, no, přesně na hit. Já ty to načítavačky měl to razal, ježiš. Čakám na jedného chalana, lebo jsem si písal, chtěl si se mnou zahrať. Hovorevo se. A nič. Pozriem Instagram, či mi kámo. Radím CZ, to si ty Minecrafťák? Jo, som ja. Tak a prečo si to nezmeníš aj tu, to ty? To, že mne to stojí 200 korun na Xbox, zmena mena. No, no, no. Tam to je to Radím CZ, to je na Epicu meno, na Epic Games, a tady to je... Ty kokse, to je jaká sprostosť. To je sprostosť, no a jaká. Jo, inak ti pošlu klávesnici, ktorú budu kúpovať příští mesiac. Potom, keď si budem kúpovať novú klávesnicu, potom mi môžeš poslúť. Okej. Okay. Ja tady mám v češtine, co dali tie medailonce. Čo to? Tady to, no. To si mal? No, no, no. To normálne ešte neviem robiť na Instagrame, akože ja som mám Instagram, ale... Seru, čo ty to? Jak? A Ryan, na čo si mi to teraz to napísal, že ti môžem s tebou hrať? Ryan. Ja? Áno. Ja som nič nepísal. A čo je toto na onej nakiku? Ja neviem, to je asi niekto iný. Tak tomu inému asi zruším mod, a čo ty na to? Fú, no tak asi... Fú. Čo? A už bol ako prestal písať, tak asi už. Aha, takže takto. Dobre, čo sme steli? Aj hrať sme steli, dobre. Asi tam ten najhnusnejší skin, aký mám. Ten najhnusnejší skin. Dobre, to mám, kámo. Ja. Dám si aj ja. Díky, John Tito, pozri ten najhnusnejší skin, aký mám. Ja mám dobrý. Ale ináč, víš, že s týmto skinom som si za každým namaloval terč na chrbát. A inak, John Tito, od piatku streamujem už len na YouTube. Rozhodol som sa. Na YouTube. Yes. Lebo stagnuje môj YouTube-ový kanál, tam budú byť. Skoro to budú byť, kámo. Takže ak chceš, tak môžeš potom streamy sledovať, ak budeš mať záujem, tak na YouTube. Chcíš mne? Čo? Chcíš koho? Do čo tu hovorím teď? Tento skin má strašne veľký hrbat. OK, čo ty do... Ja mám Kung Fu Pandu. Už mám 36 korunek, tyhle, s vámi to nejak nic. Vidíš to. To je dobrý. To vidíš, keď máš dobrú partiu na hru. Počkaj, pripojím sa. Chicken aga no way, chicken we, chicken... Let's go. We are dropping, Abkaz. No označte, už sme asi všade boli. OK, tuhle tu sme nebyli ešte. Počkaj, tam je oni. Ja aj tak, čo ty to... Nie, netráp sa s tým, lebo ja teraz... Ja mám testovacie období, čiže ja špekulujem, vieš? Nemusíš dávať suba, ale díky. Špekulujem. Fú, to skvelá ľudí. No to docela... Kámo, ja som si vážne dal tento hnusný skin. Ale ja sa hovorím, my vždycky vyhráme. Když hrajete so mnou, aké to ve. A ešte Abakaz. Kaaaam. Že jo? Jako, nesmiem ťa uraziť, ale samú chvála smrdí a sakramenský. No ja si nebudem mazať skiny, kámo, horko ťažko som ho dostal, že by som mal mazať skiny. Nie, aj keď je hnusný normálny ten trigger, tak zebereš to? Ten triggerovať ostatných aspoň. A občas sa to na challenge, ne, hodí. No čo vy chlapci, ako ste zavrali? Lufix, čau. Zebrali ste toho bota? Najali ste ho? Jo. A budem za špinu a ideme dať bautinu. Ja tu stále robím. Počkaj, ja som s tebou. Slyšíš mi dobře, Abakaz? Čo to? Slyšíš dobře. No jasné. Abakaz, môžeš ukázať kúzlo? No tak som vedavý na tie kúzla. Kúkaj. Nič nemám. Kúkaj. Iba toto. A zrazu sa to zjavilo. Vážne, čo ty to? Ste si lízli z tohto banána. Oblíž obrazovku, lebo monitor. A povedz mi, jak to chutí. Wow, ale ja tu... Puuu, ja počúvam box fighting. Ty si udial sebe vrazu, Abkaz. Počkaj, čo som s tebou? Ja som hovoril, čo s tebou. Jaj. Ty si snedl sebe. Ja mám mini quest, nečudujte sa, že tu šúcham prde lozem. A po kolejnicách, kto to... Kúpiš v Lidlu, jasné, daj si aj za mňa potom, čo ty to... Nečudujte sa, ja mám plný mini quest. Ja si len šúcham prde. Kámo, ja si ten skin už vážne nikdy nie. To je tak hnusný skin. To je hnusný skin, no. Dobre, pohľadu. A ten, čo mám ja, je SK. Dejdeme. Musíme si podať, ja mám ten najlepší. Ale nie. Kto to bol? Kto to bol? Kto to bol? Kto to bol? Dneska policie. Kto to bol? Kto to bol? Aha,
A čo je to tu hore? Počkaj. Komu? Ty kokos. Dobrý deň. Už môžete... Dobrý deň, pane Chané. ...prísť von. Ty taky môžeš prísť von. Dobrý deň, taxík. Dobrý deň. Taxi! Počkej na mňa, taxi. Fú, nie ste trošku veľa, keby niečo tak... Vy, ja nebudem to platiť, keď dostaneme pokutu. Haló. Tak ukáž mi na to. Čo, bališ ste sa? Ja. Na vlak. Tak skáčeme na vlak. Jo. Presne, ale to som chcel spraviť. Jdeme na vlak? Ne. Budu to až potlačovat zase, please. Potlačovat. Potřebuji dát to prýkrš od mnou. Máte někdo? Mám to úplně z prostosti. Radečení. Let's go to the game. Aha, čo spravím? Fú, to jste viděli, ten parkour. Nádhera. Jaže toto tu běhá, to je náš bot. Kamo, on ještě žije? Jo. On ríje dlouho. Už ho mi vlák. Jo, abakás. Už ho mi vlák. Abakás. Ja mu idem pomôcť. Už ho mi vlák. Tak rád, nevadí. Abakás. Ja nepôjdem. Abakás. Kámo, ale nepomôžte ti, kdyby po mne granaty jazať. Abakás, tu máš. Kde ste? Môžeš rýchlejší. OK. Rady ide bez nás. Ja stajím. Kámo, kurča na banána. Tipci, idú na vlak. Čo robíš? Jedu tam, ale. Kámo, ho čestko. Ide na vlak. Dobrežem ho. Dočkaj, tu to idem. Dostal. Zdala. Jo. No poď sem, keď sa nebojíš. Rady, my robíme z prostosti a chalani fajťa. No ja viem no, ja bych taký chtěl tu už. Ja na čeho víc prostosti. Je to moc daleko no. Ten má málo, má jednu. Počkej, ja ho zabiju. Žiži, oni kempy. Pozor. Žiži, Alkane. No? Vízej, dostal úplný petardy. Alkane je pre mňa dobrý. A ja ľubím kúkať Alkane. Nice, počkej. Fú, tam je veľký pekný út. Fú, tak to si rád prevezmem. Hoď ešte splše. Fú. Okay. Ti zoberiem, ďakujem. No to je vodce veľmi. A niekto, kto to po mne strieľal? Ty? Pýtam sa ťa, ty si po mne strieľal? Si mŕtvy. Dobre, aspoň som ho ja zabil. Ani hit? Jak ty, kamo, zbíraš od sa? Bol to pravý môj. Tvoj? Jo. Ty si tvoj? Jo. Zvarejte si. Dead? Ježiš, aký ľahký. Počkaj, budem tu. Jak myslíš, Lufix, ako neurazca, ale na čo to potrebuješ? Kdo? Kde? Easy! Ja som tu alkanálne. Chlapci, zelenina je tu, nesiete zeleninu? Nepotrebujem, už som papal dneska. Máme bota. Papal si, napapal si sa, dobre. Počkaj, my máme dvoch? My máme dvoch botov. Fakt? Jo? No lebo jeden, za každý môže oné. Naverbovať jedné. Abakás! Idem. Ďaž nás. Mám ale aspoň mačka, tá je najlepšia. Fú, ale táto pumpa. Ne, to bombe. Kámo, tak ja som si poctivo našmolkoval náboje, vymenil som to za lepšie zbranie a došiel som... Whisky! A čo? Podľa ako nás je tu moc. Jedeme. Dajme ho. Ideme na taxík. Kámo, že sa tam všetci nevejdeme. Sú ľudia. Dobrý deň. Čo nás to úplne? Lufix, díky zatiaľ, ale nepotrebuje. A tá ešte tá jedna mačka. Mačko, nemôže na... Teda... Počkaj, pôjde sem? Asi ne. No ten si tam tancuje svoje, takže ideme preč. Jo. On sa bude teleportovať. A ty si uvidú. Kde to bude? Označím, tady. Dobre, ale viete, že vy platíte 1000 korún potom. Potom chalani, čo sledujete stream na Kiku od piatku, sú streamy na YouTube. Jo, dejte like na nový video od Abakas. Teraz by som Minecraft netancoval, lebo... Alebo budem streamovať dual stream a YouTube aj TikTok. Ja prídu na tvoj každý stream, když budem mať. Ja budem driftovať, ja som rýchlo zbesil. Pohode, díky. Hele, tamhle sú smradie. Vidím. Jedeme tam. To je ďaleko. To je ďaleko. Držte sa! Tam sú, pome. Počkej, ja spadnú.
Počkaj, tak aj ja potom. Kámo, to je akože... akože... strašne... Skale, skale, go! Au. Bacha, je tam snad, no jasné. Nok. Poďte ma dvihnúť. Všetci dead. No všetci ne, ešte sú tu voláky. Dead. Fú, ježiš, ja som vám musel najviac pomáhať, ale nesrandujem. To ten skin? No ja som si to myslel. Ja nesu. Korunka! Hele, hraje. Ne, a tu je. Sú tam šildy v lode? Nehajte mi dva šildy. Máte lepší na airko? Čo lepší airko? Nemáte voľaký medkit? Lebo mám pocit, že on zomrel za chvíľu. Tu je hore. Ja mám splashe. Tu je hore. Jeden. Kde čo? Čo? Sem tu, vole. Ja potrebujem, ja potrebujem. Ako niekto to nechce, tak ja si to zoberám. Jody to nemá Minecraftový server, už dávno nie. Čo? Ty si hral Minecraft niekdy? Do chatu hovorím, chalani, s chatom sa vyprávam. Ja? Mám si vyprdnúť. Dáte tam niekto tú keycardu? Nebo víte, co ja aj tam dám? A neberte mi... Akože nás nikto nemôže zabiť, lebo my sme tak... Neber mi. My máme tak blbú pozíciu, chalani, že až... Jo, a ja potrebujem. Sme piati, yes. A toto prečo nefunguje? Ja skúšal som mu dávať on a toto nefunguje. Čo? Čo nefunguje? Počkaj, táto blbosť, neste mi. Už ak som držal, nejde. Ale kto mi... Jo, támhle, dobrý. Viem sa neviem, si postávať. Zóna, no. Ale Jody, to dá sa vytvoriť zadarmo. My sme s chalanmi vytvorili taký skúšobný len na skúšku, ale dá sa vytvoriť aj zadarmo. A pokiaľ sme chrebyka. Jeden, dovi. Bože, jak sa volá tá ona? Prechádzať sa. Nespomeniem si na názov toho hostingu. Nice. A jedeme na ten ostrov, no. Hezky. Au. Porazím tady celý Fortnite. OK. Ja, tak keď budeš mať Minecraftový server, tak potom mi daj, keď si nájdeš čas, daj mi vedieť. Mile, rád si tam zahra. Aj ti ho spromujem. Kde sú ľudí? Ale len 13 ľudí a není sú tu. Dobrý, už jedu, jak chci. Neviem, kde sú ľudia. Ideme do ale žiadnu nevidím na mapie. Dáme to podľa vás. Vyhráme to, držíme pás každému. Jak si to zadelí čas, vieš? Bude, kámo. Áno, uznávam, Minecraft ti zabere strašne veľa času. 4 hodiny to hráš a nakoniec zistíš, že nic si tam nepostavil. Za 4 hodiny. Chlapci, takéto auto ste, čo sa vyšplhá po kopci. Uj. Idem tady do riftu, jo, koukajte. Aha, z auto. Kámo! Dúfam, že čo umreme. Neumreli, ale dvojitý. Aha, Ryan, boss je v ťahu? Ryan. Dočkaj, nejím sa Ryan. Ryan. Máte volať do medkit, chlapci? Ja som zomrel na full damage. Ja viem. Teda. Poďme hore na ostrov, už teda, keď sme tu. Poď, sme prčaná. Peaker, nic. Zaujímavé, ale... Toto by a bakasku. Som chcel. A máme to. Pič. Hele. Kurča, čo nelieta, presne tak. Kto tu fajtí? To je snipa. Chudák, tady bonus. Kde? Kto to robí? Mimo zabiť? Jo. 45. Najmä čili oba dva, kde ste? Tomu prosím. To čo si spravil? To je čo? Kde ste? O, počkaj, dočkaj. Ďalej, prosím ťa. Ja som od vás ďalej to. Dám. Kde si ty šmejt, hen tady z kopta? To sa robí? Jdu na ostrov. Za mňou niekto stojil a teraz chcem vedieť kto. Tu je na kopci hore. A to na ne hovorím. To nemali robiť, fakt. Prežíte ešte, ale nejsem sám. Zomru. On ma dorazil. Snipuje. Ideme hore? Ja nemám snipu práve. Keby ja mal, už by bol mňa. A inak, keď to spomínaš, tak včera som zistil na to, jak tu kurence, jak sa tu dá na kurec kurence. Za slepku lítať. Chalani mi to ukázali, skoro som to došiel od smíchu. Dám dolu, za ním a poď. Čauče, ale Abakaz zomrel? Áno. Jo. Lebo Abakaz bol iniciatívny, víš? Spadá v jedného a... Daj ty ran. A tak dopadlo. Tak keď... A niekto vybutuje. Dáme dole. Tu. Pri mne. Kámo, toto bolo jaká špinavosť. Musel utiec. Dead. Pekné, berem kartu. Kámo. Abakaz, vidíš, aký som na teba dobrý? Á, nes.
Jdu oživit abakas. Jdu oživit. A já na ty koule, na to si to nejde. Co je? Nic, čítam čet. Kámo, tebe vykadila vajco, ano, ale ja som plnil quest, kde som slepku musel chytiť. A kde je ten typer, čo vyskočil? Zabil ste ho? Jaj. Jo, ja som ho zabil, ja som ho zabil. Ajajaj, iba... točka, to sa mi bude hodiť, toto sa mi bude hodiť. To, fajn, mám to. Tak ja jdu do zóny asi, no. Ja taky. Bo oni budou v tom klesi, tak sa jdu podívať. Jedeme zo zóny. Klasi. Ne, tam nikto není asi. Ja nechcem byť tak ďaleko, idem. Dobre. Neviem, kde sa... Aj, to je tam mačka. Aha, zimný bajon, kamo, tu som nebol pekne dlho. Raz spravím jeden stream, že sa... Tam sa strieľa, ju idem tam. Že budem sledovať Lenona. Aha, Minecraft tam má. To je pohoda. Ukrajinke sa ťa tak... Ale keby sa niečo stane, tak budem aspoň. Chlapci, vy ste... Kto je to zas? Kto sa tu joinu? Vidí. Dal si mus... Umral pickaxe. Aha. Tak kde je poslední bod, nebo poslední čtyři, nebo... Oni sa zašívajú, volade. Aja. Môžu bejt. Dobre, easy. Nebudú tam hore, volade. Ty vole, to sú hráči, sú nahoře. Máte snajperku? Ne. Ne, to bota radšej nesiem na svoj. Protože za nima sú úplne hore. Mám jenom vidieť, kde on mám. Poďte, tamhle sú, poďte. Jdete? V tom rohu. Kde sú? Ja vím. Úplne hore tady. Co si robíš tvrdil, že na tom kopci? Fú, skoro dostal. Máš ho? Jo. Dobre, Ryan, ten voláky, Laco ťa pozdravuje v čete. Laco? Á, bože, ja ho poznám. Poď, máš ho, máš ho. Ale písičko, jo? Ešte kúka ti? Kolik ešte? Ja nevím. Ešte jeden proti nám. Ešte jeden, ja som mám odvím. Ale kde je? Laco. Si nechci byť v zóne náhodou. To bude bod, podľa mňa. To bude asi Laco. Bod. Laco. Neviem, kde môžete byť, ale... To už vím. Mám takého tušaka, že on bude tuto na kopček? Jo, je u mňa. Zabil, je tvoj. Yes. Vyhrali sme, to už vidím. On je u mňa. Jem za tebou. Teraz nemôžem, kto mi píše. Ty pičo. Silný je. Na jazdy. Je to tam. Akože pohoda. Yes. Idem pri vás ako frajerinos. Nice. A ideme. Let's go, my man. Do right. Do left. Right. Do right. Left. Do left. Do right. Do lobby. Yes. O tom chalani, čo sledujete stream teraz od piatku, sú streamy iba na YouTube. Dáme tam nejaké testovacie obdoby. Jo, jo, Jody, do, kúp si tú zmrzlinu. Ak nemáte ešte o mňa odber na YouTube, dole nájdete odkaz. Od piatku sú streamy tam. Alebo možno tam dual stream, aj uvidíme. Ale bude 100% na YouTube. Alebo dobré hry. Čau, Jodido, čau. To, co sme zandali, ty kokos. Dobré hry, čo ste to pokazať teraz poslednú hru? Robenoval som sa. Dáme ešte jednu hru, pozrieme questy, voľaké, nech je to zaujímavé. Lebo idem točiť ešte videjko. Idem na vecko, chala, nech nedojdem. Okay. Si kúpime, čo si koľko potrebujem, tu je 14. Dívať, koľko je 14 zadívať? Čo je zas toto? Říkáš abakás? Nič, kecám si len tak sám. Dobre. Tak dneska kolik sme dali vinu? 4? 3 tuším. 3, viď? Ty vole, ale furt dobrý, ale skoro sme na ajťáce, jo. Teď si predstav, že takovýhle viny by sme dávali, když byli katany. To by boli aké super. No to jo, pretože tá sezóna bola lepší. Ryan, si tu? No. Ryan. Ryanku. Ani jeden týždenný quest plnený. No chlapci, tak toto nie, ešte musíme zničiť, čiže padáme tam, kde sú tí sklady. Okay. Ale ja už možno pôjdu. Dobre, Radek. Okay. Miesta. Tak jo, čau. Díky za hru, čau. Díky. Čau. Čau. Let's go. To, tento quest má sere. Ten, ty ho už má spravený. Jdu na stream, ať vidím. Podívam se. Počkaj ma. Ja nikde nejdem. No. Jo, mám to. A nie, a nie ho splniť, čiže ideme ho splniť. Okej, okay, okej. Okay. Potrebujem onú, tú mytiku voláku, ne? To nejsem... Blesk, naposledy, keď som to pozeral na YouTube, tak tam steli oné. Tá chalanisko to plnil s tým Zeusovým bleskom. No jasný, jo. A našiel to v čestke v podsvetí. Chápem. Takže ja som tam tú čestku minule hľadal a ten blesk mi ho tam... To je divný, jo. Takže track quest. Okej. Okay. Haló, Ryan, si tu? To neviem kam. Dúfam, že začne na neho niečo idnem. Som tu. Slyšíme sa? Jo. A on mi to potvrdil.
Čau David, hráš ešte? Čauko. Hej, hej. A kto to je? Čo zo včerajška som. Odkiaľ ti David? Čo? Čo? Kto to je? To je Fanta. Ja, kto to je? Máš ovej friendoch? Radím. Nie, na. Alebo nebudeš oču. Abaka si teraz na to čo? Nie, streamuj. Na Kiku alebo TikTok? Na Kiku, ale od piatku budú bývať streamy už len na YouTube. Keďže môj YouTube-ový kanál stagnuje a je tam väčšia komunita, čo sa na YouTube? Renda, ready. Streamy už len na YouTube, od piatku. A mohli by sme dať Pátek, mohol volať čo vyšpekulovať. Ešte jednou. Že Pátek by som mohol volať čo vyšpekulovať. Okej, okay, tak sa teším. Když tak mi napíš na Instagram, ak budeš zapínať. Však one, až máš u mňa zapnuté na YouTube aj zvonček. A aj ono, jo. Lajknuté, tak ono ja keď začnem živé vysielanie, dojde ti e-mail. Tak, vybíraj Abakas. Dačka, ja som tam aj není. Vyzerá, do toho podsvietia ideme. Podsvietia, jo, jasne. Je to tak baví dneska. Tebe? Ideme hľadať ten mytický blesk a zrušiť skrku, lebo je. Ten quest má sere. To je osina v prdeli, tak ti poviem. Abakas, ty si z Bratislavy, ne? Nie. Skade? Nitry. Aha, no tak si povedal, lebo ja som sa ťa toho rozpýtal, ale si tam dal, že si povedal, dokým sa... Nie, nebyl nebývam v Košicách, ale... Táto od východa! Východar! Abakas? No? Odkaz tomu Davisovi, botom, alebo jak to je, no? Nech mi príjme... Invite. Jo, mne také. David, príjmi to Minecraftčakovi aj onému, Ryanovi. Neočuje ťa. Dobre. Kámo, mám tu bota. Bet. Ešte aj ten tretí. Nice. Čil som nasral všetkých. Rozbil som mu výzdobu. Pomeň sa už vybil, alebo... Hlavci, mám tu bossa, keď chcete, pridajte sa. Môžeme dajme. Kámo, tak ja som vyprovokoval bossa a nemám náboje. Nemá to u mňa nikto SMG. Dík. Ale tí vlci volá ako ľahko idú dole. Ešte tu máš náboje? Poď sem. A teraz pôjde ten. Teraz. Ježiši. Hene, čestka. Musím tam. Tak ale jako. A čo je tiež na mňa spalil? Som ti niečo. Zas to z neho nepal. Joj, bože, ten... Ďalší cipci. Yes. Nice. No. Tu sa strílajú ešte. Dva kýly. Ja nemám arku. Kámo, šláhnem na ten quest, nie a nie ho splniť, nie a nie. Au. Balšoria technika v trave, Elika, počkaj. Idete pro ten drop zase? Ja hľadám tú vzácnu čestku. Sorry chalani, keď sa teraz nečo s ním súbojov, ale hľadám tú vzácnu čestku. Yes. Máte náboj do Ejaty? Tak, jak sa tam dostanem? Halo? Halo, halo. No. Halo, halo? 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 Tu halo? Tu... Chlapci, neba volá čo? Halo? Mne sa vypol Fortnite. Halo? Čo sa ti? Halo? Halo? Mne sa vypol Fortnite, prečo? Halo? Vážne? Halo? Serte na to, chalani. Halo? Halo? Kámo, poštávte. Haló? Veštávte mi ho. Abakas, Abakas. Nebaví sa s vami, robíte opičky. Ja som tu jediný, kto sa snaží hrať. Ja mám 2 killy. No ja mám 4. Na opičky. Na to by vás bolo. Nebylo. Ahoj. Laco, hráme poslednú hru. Potom ďalší stream bude piatok na mojom YouTube-ovom kanáli. Tam sa bude ono. To je posledná hra, čo hrajete? Streamovať. To. Mana je to. Kámo, ja ten quest nesplním. Slagma trafí! To dáš. Ale nevím nájsť tú mytiku. Neviem, musieť ísť na bossov, chalaň na HDS alebo na Zeusa. Fakt jo. Aha. Ináč to nevidím.
Je to docela smutek. No to ti povím, keď ten kvěst byl smutek, mašličko. Mě pamatáš čera, jaký byl hnusný Zeus. Jo, zabudol. To bylo těžký boj. Zeus je dobrá špína, neboj se. Je, špíňák. Jako běhám tu už hodnou chvíli, ale za to jsem si... Nějaké no. A polovička příležitosti v ťahu. Jsou nějaký parchanty, ne na motorce, ale... Čo nám mají porajovanie, čo jazdí na motorke, daj ich dole. Počkaj, tak ja si zoberom na nich auto. Yes. Ja idem na nich. Kde sú? Aha. Nie. Dobre ďaleko, mám taký pocit. Čo? To Lufix, to vážne? Aha. To sú... Tam je tým smierom. Tam je dole, vidím ho. Jo, vidíš? Jo. Kámo, tak môžem ja oné plniť questy. Easy. That? Pekne. Ty vole. Čo? To asi. No pekne. Díky za info, Lufix. A inak potom stream piatok na YouTube. Tam budem streamovať. Fú, som sa naplašil. Som sa rozhodol. Tak pojdem. Ideme. Dole. Hezký abakáz. Všetného. Abakáz ideš. Mám tu snajpera, mám tu. Kámo, to vážne som vyprášil, oné, skoro celý tým. No to je to, čo si myslím, čo asi mi to ono? Je, poď za abakazem. Celý tým som vyprášil, čo ti fúka? Sa neuvedujem. Ale to sa mi nestalo prvýkrát. A tam sú týmci, týmci, čo by? Dva, dobrý, mám jedno. Pozor. Čo? Chýliš, chýlio. Tak tady... Jak sa máš? Ste v pohode? Ráne, ty... Kokso, vy ste dobre ďaleko. Vyžíráš a teď nie? Nevidíme. Tak my sme rád. Prieč nikam. Chlapci, vy ste pekne ďaleko. Nevidíme. Ukaz je jediná záchrana. Nemám karty. My ešte žijem, no ale si ďaleko. Kdyby sme auto. No. Nevidí pozor, Ryan. Ryan. Idem ti pomôcť. Musím vám zebrať aspoň karty. Aj keď zomrem. Aspoň karty vám skúsim zebrať. Máte veľký problém? Ja idem na nich. Keď to stihnem aspoň 14. 12. Mal som vás rád všetkých. Kupujem všetkých. Aj mi teba. Nevidia ma. Kde sú karty? Kde sú karty? Daleko úplne. Verujem. Chlapci, požičam si vaše auto. Kurva. Kámo, tak ty si požičaš moje auto? Museli sme aspoň vlákoho vyhrať, lebo keby vyhráme, tak by si myslel, že máme veľké hacky. Áno. Nakoniec proste nemôžeme vyhrať, lebo to si budú mysleť, že sme veľký, jak sa povedať, taký profesionáli, však my sme... Profesionáli. Ale David sa pripravil. Do lobby. Do lobbyčka, ja už končím. Ja už končím, chodem. Ty kokso. To sme posrali, Ryan. Presne tak. Nie. Ja ty nejsem v lobby ani. Haló? Haló. Dobrý deň. Chlapci, končím. Fortnite ma už neste poslúchať. Tolek. Vy ti dali Vindra, ale? Ale kde? Dostali sme na frak. Jo. Dostali sme na frak, no. Kámo, ja nestíne celý battle pass. Kurňaj, tak budem musieť zamakať na to. Ryan, koukaj, jak sú tie emoty podobný. Nevadí. A obrnul som z battle passu. No. Chápeš to? Chápem. Prcko go, čau! Došiel ste akurát na koniec streamu. Odpadku sa streamuje na mojom YouTube. Rozhodol som sa YouTube-ový kanál rozbehnúť naplno, čiže streamy budú tam bývať. Aspoň nemusím robiť videá. Takže od piatku streamy na mojom YouTube. Tam ešte jednu hru, podávaj. Nie, končím. Takže díky za hru a vidíme sa Patek na streame, jo? Jo, čau abaká. Čaute. Čau. Ale... Vláko, to vieš dobre. Čaute, chalani. Čaute. Čaute. Lufix, kere je to? Toto je tvoje? Lufix je... Toto je ono, tento prvý, že? 88 somelier, 88. Ty už si nemal uňané. Friend request. Nenašlo ťa. God. Zlým, Ryan. Rípeš. Dobre, chalani, vidíme sa patek na YouTube. Čaute. Díky, že ste tu boli. Čavte.